Ahojte, ja som Max, som študent tiež Vysokej školy technickej, ale o 2 ročníky nižšie ako Sandra. Som rád, že som získal rolu Michaela, krokodíla aj morskú pannu hram, lebo dobre korčulujem. Divadlo ma naozaj nesmierne baví, našiel som sa v ňom a dokonca sa mi podarilo získať aj sponzora na toto predstavenie a veľmi ma baví, keď diváci tleskajú. V budúcnosti si dúfam niekedy zahrám aj väčšiu postavu. Volám sa Denis, hrám tuto v predstavení a začínal som ako technik a teraz som dostal prvú veľkú rolu. Odlož ten meč iba ja, inak ťa zrazím mojim hákom. Ja som Hák, chápeš? Ja som kapitán Hák. Ty si iba ja, pirát iba ja, chápeš? Ja som John? Nie, ty si iba ja. To si naozaj nedokážeš zapamätať ani to, ako sa voláš? No však... John? Texty si bohužiaľ neviem zapamätať, lebo mám ADHD a ADD, potom dysgrafiu a dyslexiu. Bizard. Aj toto? Ale kamaráti ma že vraj v divadle potrebujú, lebo na mňa dostávajú... čo? Dotácie. Dotácie. Ahojte, volám sa Denis. To už si hovoril. Jaj. Max, prosím vás. Kde sedia? Rôžne, Rýchlo,